Trojko, nezahráš si šmolkobal? Nie, ďakujem. Páni, nevieš, prečo sa s nami Rojko nikdy nechce hrať? Hej, Rojko, nechceš si vyskúšať môj nový odšťavovač šmolkuliek? Nie, ďakujem, všemajster. Túžim po niečom inom. Chcem zažiť dobrodružstvo, objaviť tajné miesta, tu sa nič mimoriadne nedeje. Mal by som sa o tom porozprávať s tatkom Šmolkom. Kam sa to chystáš, Rojko? Chcem sa vydať na cestu okolo sveta, tatko Šmolko. No to je bláznostvo. Vieš, aké nebezpečenstvá ťa môžu cestou stretnúť? Viem, tatko Šmolko. Ale chcem šmolkovať nové svety. To je môj sen. Veľký sen. Väčší ako ja. Odchádzam už zajtra. Možno ho ostatní šmolkovia presvedčia, aby zostal. Idem za nimi. Dúfam, že to pomôže. To je pre teba, Rojko. A zajtra ti vyšmolkujem ďalší. A pozajtra zasa ďalší a... Ďakujem ti, maškrtník, ale nie som hladný. Tu pomôže len moje špeciálne prekvapenie. Ahoj, Mudroš. Mám pre teba darček. Pre mňa? Čo je to? Však to bolo smiešné. Dúfam, že teraz už zostaneš s nami. Nie. Dovidenia, Rojko. A vráť sa skoro. Dávaj si pozor, Rojko. Vo svete na teba môžu číhať rôzne nebezpečenstvá. Rojko, dám ti zázračnú píšťalku. Keď sa náhodou ocitneš v nebezpečenstve, zapískaj a v tej chvíli budeš v našej dedine. Ďakujem, tatko Šmolko. A šťastnú cestu, môj malý Šmolko. Dovidenia, Rojko. Neznášam rozlúčky. Dovidenia, Šmolko. Dovidenia. A šťastnú cestu. Prešmolkujem pohoria, preplavím sa cez moria, navštívim cudzie krajiny, kde nebol šmolko jediný. La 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 la. Páni, som z toho putovania celý zničený. A čo je to? Je tam niekto? Nemáš sa čoho báť, Rojko. Len pekne spí. Páni, možno by som mal zapískať na čarovnej píšťalke. Nie, vydržím. Chcem vidieť svet. Jo! Musím sa niekam skryť pred dažďom. Aspoň je tu sucho. Putovanie po svete nie je až také zábavné, ako som si myslel. Milujem tieto škaredé daždivé dni. Ty nie, Azrael? A ja. Ale, Azrael, čo to tu máme? Batôštek mám prázdny a som hladný. Vydrž, brúško, jedlo je na ceste. Joj, prečo sa tak rozčulujete kvôli jednému vajíčku? Nemohli by ste sa so mnou podeliť? Vydrž, brúško. Už sem pláva večera. Prežívať dobrodružstva dá šmolkovi poriadne zabrať. 100 šmolkov. Po rieke to ide ľahšie. Plávim sa po rieke. La, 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 la. Radšej by som si dal na večeru šmolka, ako tu čakal, či zaberie nejaká hlúpa ryba. Čo povieš, Azrael? To si píš. No? Azrael, to je šmolko. Usmialo sa na nás šťastie. Áno. Putovanie sa mi začína páčiť. Jod, Gargamel! Celej kráse, ty nezbedník. Mňama.
Je síce trochu malý, ale preto ho ešte nezahodím. Pustí ma, ty otravný čarodejník! Pomoc, šmolkovia! Ak mi ublížiš, Gargamel, tatko Šmolko ti odšmolkne obidve uši. Počul si ho, Azrael? Netušil som, že moja cesta okolo sveta sa skončí u Gargamela. A mimochodom, túlavý Šmolko, nepatrí táto smiešná píšťalka tebe? Áno, nie. Teda, radšej na nej neskúšaj pískať. Nemám na nej pískať. Teraz som to poriadne zbabral. Gargamel, pomôcť! Jedina Šmolkov. Gargamel, neviem, ako som sa sem dostal, ale to je jedno. Čo je to tam za rozruch? Pomôcť! Gargamel! Gargamel! To je Gargamel. Čo tu robí? Musím rýchlo niečo vyšmalkovať. Tento raz vás všetkých pochytáva! Lepí sedmokrásky, šmolku rosy. Musí to vyjsť, ináč je so šmolkami koniec. A teraz rýchlo za Gargamelom. Á, tu je. Gargamel! Á, tatko Šmolko. Ó, Gargamel chytil tatka Šmolka. Neznášam Gargamela. Budeš sa krásne vnímať na mojom šmolkovskom pudingu. Čo sa so mnou deje? Ďakujem ti, chrabroš. Pozor! Šmolko ide do bezpečnosti! Pozor, rýchlo preč! Zbúral si mi dom, ty veľký zlý Gargamel. Som taká nahnevaná, že sa mi chce kričať. Jaj! Ach, moja drahá šmolinka, veľmi ma to mrzí. Môžeš mi to, prosím ťa, odpustiť? Moji milí mali šmolkovia, všetkých vás mám rád. Sľubujem, že vám už nikdy neublížim. Nikdy, nikdy. Ó, tatko Šmolko, čo sa to porobilo s Gargamelom? Ofrkal som ho odvarom, ktorý robí ľudí lepšími. Ale stále si neviem vysvetliť, ako nás našiel. Tatko Šmolko, tatko Šmolko, našiel som ju pri domčeku. Rojková píšťalka. Aha, to vysvetľuje, ako sa sem Gargamel dostal. Gargamel, kde je ten Šmolko, ktorému si vzal píšťalku? V mojom dome. Ach, úbohý Šmolko. Nechal som ho samého za Zrajelom. Za Zrajelom? To je katastrofa. Zožerie Rojka zaživa. Šmolkujme za ním. Možno prídeme včas. Hej, počkajte ma. Pomôžem vám. Keby som sa tak mohol vyšmolkovať z tých obrazov skôr, ako sa... Azrael! Uhádol si, Šmolka. Veď ma zošmolkuje aj s čiapkou. Rýchlejšie. Rýchlejšie. Neznášam behanie. Haha, tu ma nechytíš, ty veľký zlý kocúr. Mňau, mňau. Bé, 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 bé. Rýchlo veslujte. Neznášam veslovanie. Nie, nie, ja som žartovala, Zrael. Nie si škaredý, čestve šmolkovské. Mňau. Asi mi neuveríš, keď ti poviem, že sa zo mňa nenaješ. Ňam, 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 ňam. Azrael, prestaň! Môžeš sa hanbiť, Azrael! Pozri, ako si vylakal toho milého, malého Šmolka. Čo? Heš, heš, heš! Mám rád len milé a poslušné mačičky. Hurá, jak žije! Čo sa to so mnou porobilo? Môj odvar prestáva účinkovať, šmolkujme odtiaľto preč. Neskoro vy prefíkaví klamári. Toto bol váš posledný trik. Tento raz mi neuniknete. Neo? A mám ich. Sú tu všetci. Uvaríme si slávnostný obed, Azrael. Hlavný chodcu, šmolkovia.
300 šmolkov z tejto skrine sa len tak nedostaneme. Ty určite niečo vymyslíš, tatko Šmolko. Neznášam skrine. Tatko Šmolko, je to moja vina, že sme všetci v pasci. Nie, nie, Rojko, nič si nevyčítaj. Keby sme tak mali zázračnú píšťalku, boli by sme zachránení. Ja ju mám. Výborne. Chyťme sa všetci za ruky. Tak, voda sa nám už varí. Áno, áno. A teraz dáme do nej hlavnú prísadu. Čo? Zmizli? Malička! Toto by nemali urobiť, nemali, nemali! Nemali, nemali, nemali! Nož, Rojko, ďaleko si sa na svojej ceste nedostal. Nebudeš to skúšať znovu? Nie, tatko Šmolko, nemám chuť na žiadne dobrodružstva. Hurá! Aspoň zatiaľ.